Je úplne jedno, kto je dnes pri moci. Od roku prevratu v 89. sa na Slovensku úspešne budovala nová vrstva tých úspešných, spravodlivých, jediných, tých, čo všetko vedia a všetko majú. S tým možno len súhlasiť a dodať. Je dobudované. V tomto kontexte je irelevantné, že sa jedná len o zlomok národnej populácie, lebo dielo sa podarilo. V boji za demokraciu a lepšie zajtrajšky preorali každú jednu oblasť politického a hospodárskeho života Slovenska. Stopy nekompetentnosti či zámeru alebo sprostej zlodejčiny vidno aj s bežným pohľadom. Čo však našich jediných, spravodlivých, úspešných a vševidiacich zaráža, je absolútna odovzdanosť zvyšku. Zaráža ich nečinnosť a vykazovaná apatia národa. Toľko zbrojnošov stojí na stráži poriadku, toľko exekútorov rabuje, dokonca aj cigánov pustili z reťaze. Nič. Národ mlčí. A to je ten moment, ktorého sa tých 150 dobre platených politických darebákov v parlamente a výkvet politickej mafie, nazývanej vláda, bojí. Z toho mlčania ide strach a zimomriavky. Neistota je ich nepriateľ. Oni totiž dobre vedia, že ak čas dozrie, tento národ nebude nikomu z nich nič vysvetľovať. Preto vítajú každú možnosť viesť otvorený boj. Na ten sú totiž dokonale pripravení. Tak ako na vietajúce stoličky v parlamente. Podpredsedníčka KDH Miroslava Sitová upozornila, že slovenské univerzity vypustili z prihlášok na štúdium informácie o matke a otcovi. To je v skutku dobrý počin, lebo zbieranie osobných údajov rodinných príslušníkov dospelých uchádzačov o štúdium je pekne povedané scestné. No ale žiaden dobrý skutok neostane nepotrestaný. Nahradili ich informáciami o rodičovi a rodičovi. Zákon o rodine definuje manželstvo ako jedinečný zväzok ženy a muža. Účelom tohto zväzku v podaní prírodnej terminológie je splodiť potomstvo. Splodiť a v láske vychovať. Štiepiť do otvorených kníh pravidlá morálky, cit a empatiu. Zákony prírody sú však pre psychopatov z LGBTI nepodstatné. Majú svoj zámer a majú podporu ďalších psychopatov v politike. Títo pacienti si uvedomujú, že muž s mužom, takisto ako žena so ženou, potomstvo nesplodí. Dokonca ani keď budú veľmi chcieť. Je to anatomicky nemožné. Preto nikdy rodičmi nebudú. Aj napriek tejto do očí bijúcej pravde sú schopní pre peniaze od pána urobiť čokoľvek. Ako by povedal Jurko Fučík, poručíme dešti vietru. Záverom môžeme s ľudom Angličana konštatovať, že ak sa zíde matka s otcom pri večeri, je to rodičovské združenie. Doslovne. Vo štvrtok sa nám v parlamente zasadiali veci. Opozícia, aj to nie celá, si robila promo pokusom odvolanie Fica z premiérskeho kresla pre kauzu nevýhodného predaja emisií. Premiérovi to už je aj tak jedno, keďže sa už vidí na kresle prezidentskom. Preto prišiel, porozprával o úspechoch svojej vlády, vysmial opozíciu a s kľudom Angličana odišiel. Presne v intenciách prišiel som, videl som, zvíťazil som. Že to takto dopadne, vedela veľmi dobre opozícia a vedel to aj vládny Smer. Ale divadielko pred verejnosťou bolo zahrané. Opozícia ukázala, že neberie plat zadarmo, poslanci vládnej strany zasa ukázali, že boli dobre vybraní a riadi ich pevná ruka. Mnohí ľudia, najmä tí naivnejší, ktorých je medzi nami našťastie stále menej, sa môžu ohradiť, že to nebolo žiadne divadielko zo strany opozície. Na to mám jednu odpoveď. Pokiaľ sú si tak istí svojou vecou, prečo poslanci nedávajú trestné oznámenia na konkrétnu osobu? Na toto existujú dve vysvetlenia a ani jedno nesvedčí nič dobrého o pomeroch na Slovensku. Buď sa obávajú, že podobné oznámenia by sa im mohli vrátiť ako bumerang, alebo vedia, že polícia je v takom stave morálneho rozkladu, že aj ak by mala dôkazy predložené na zlatej tácke, nič by s nimi neurobila. Realita je však ešte horšia. Obávam sa, že obe vysvetlenia sú pravdivé. Preto iba hranie divadielka pre voličov, ale v skutočnosti sa žiadnych konkrétnych obvinení, nedaj Bože odsúdení, nedočkáme. To má za následok nespokojnosť občanov, ktorí sú už tak naštvaní, že došlo k pokusu, aj keď iba demonštratívnemu, o fyzickú inzultáciu poslancov stoličkou. A volení zástupcovia ľudu si z toho vyvodili záver. Samozrejme chybné. Miesto toho, aby začali konečne v parlamente robiť niečo pre ľud, uvažujú o tom, že ľud do parlamentu púšťať nebudú.